Takže čaute, vítam vás pri novom videu. Dlho som nenatáčal farming, pretože mal som veľa povinností, tak ale teraz už konečne natáčam. Tuto kolega kosí sojové bobule a pôjdeme potom ešte kosiť na pole 39. Čiže to je tuto, tiež sojové bobule. Tento traktor už tam čaká ako odvozca. 8RX 410 s vlekom Fliegl. A tiež pôjdeme sem kosiť sojové bobule s kolegom. No idem vám predstaviť moju farmu. To je môj John Deere traktor 6250R. Moja kosačka John Deere 9900i. Môj traktor tiež ten istý 6250R, ale pozor, má tu aj načelný nakladač nadstavec. Tu mám ja svoj, tak zosila preváža pšenicu alebo aj iné plodiny do sila sliepkam. A toto je môj ďalší kombajn John Deere T560i. No a teraz pôjdeme, teda kolega pôjde kosiť toto pole číslo 80. No už aj ide na to. Je to krásny pohľad, keď pozeráte spredu na ten kombajn. Úplne že skvelý pocit. Tuto už mám zasiatý jačmeň. To aj vidíte. Som tam sial nedávno. No a zoberieme si teraz ten John Deere T650i a pôjdeme kosiť pole 39, čiže toto. Idem si ho kúpiť. Dobre. No a ešte som vám zabudol predstaviť, na čom hrám. Hrám na volante, joysticku, pedáloch a strašne veľmi dobre sa mi na tom hrá. Takže odporúčam to aj vám. No a toto mi dala sestra, túto klávesnicu svietiacu. No a ideme na to pole teda. No, už tu máme zapriahnutú lištu za toto T-čko. No práve sa nám tu pripojil ďalší kolega, ktorý bude odvážať. S tým 8RX 410 bude odvážať. No a budem natáčať radšej iba na tejto farme, pretože už aj ja z toho mám guláš, keď na rôznych farmách natáčam. No a idem teda na to pole. Ozvem sa vám, keď tam budem, takže no, už som na poli. Počas toho, ako som išiel na pole, sa vymenili
kolegovia, jeden sa odpojil a jeden sa pripojil. Takže tak. No, kolegovi sa tam predtým prekotil kombajn, tak som ho musel dať do normálu. No už ide konečne. A ideme tú lištu nastolovať teraz. Tuto dúfam, že nebude vadiť, že si to tu na chvíľku trošku dám. A ty kam ideš? No ty kam ideš? No. Kam ideš? No kam ideš, ak to je jedno. Hlavne, že to aspoň bude mať nastolované. Jejda. Budem už taký aktívnejší, že budem minimálne jedno video za týždeň natáčať. No a on už to kosí. No nejaký rýchlokár. Ja si ešte musím rozložiť kombajn. Prášovač si dáme takto, lebo inak by ma to ani nepustilo. Trošku vyššie si nadstavím kosu. No a ja si nadstavujem túto v tomto joysticku tak, že iba takto. Počkajte. Že keď to dávam hore, tak aj kosa ide hore. Keď dole, tak aj ten valec ide dole. Keď dávam takto, tak to ide ďalej odo mňa ten valec. A keď doľava, tak ide sem. Tak to som sa hneď potešil, keď takto to ide. Že nie tuto, jak v normálnych kombajnoch si to nadstavujem. Ale normálne takto. To je lepšie pre mňa. Neviem, jak pre niektorých, ale pre mňa určite hej. No tento už je tu. Kde sa on vzal? Vláčik kde? No, a môžeme ísť na to. Zapneme kosu, to je touto 27, takže zapneme. A môžeme ísť na to. Dobre. Ejda. No už to som upravil. No a on jak ide rýchlo, ty kokso. On ide asi o 10 km za hodinu. Viacej než ja. Asi, lebo som sa tam ešte šuchtal s tým spájaním lišty s kombajnom. Som tam trošku tak šuchtal aj. Tak on zatiaľ išiel aj kosiť celý okruh skoro. Trochu sa mi to seká, ale nevadí. No kolega už je tam za mnou. No a pridám to do popisku videa, že kosíme sojové bobule s týmito dvoma T-čkami 650-kami. No a tempomat sa zapína, aj tu vidíte. Sa zapína týmto kolečkom, že keď ho stlačím, tak sa vypne a keď zase stlačím, tak sa zapne.
Dobre. Mám zatiaľ 16% v zásobníku. No a keďže sa mi tam jeden odpojil, tak tomuto som nakázal, že nech není odvozca, ale nech kosí tiež. Lebo potom by to čudne vyzeralo. No a už som konečne tuto na konci riadka. Ale strašne dlhý je ten riadok. To keď som ešte mimo natáčania kosil túto 68, túto, ktorá ešte není skultivovaná, a túto 58, tá už aj je, no. Tak to bolo mega, ale toto podľa mňa má takú istú dĺžku, jak táto 68, lenže o trošku menej. No, že on jak sa tu cepe na mňa. No, pustíme ho, nech ide on. Dáme dole kosu pomocou tejto 28. No a kto vie, tak nech mi napíše do komentára, aby som to takto s telefónom nemusel natáčať tú obrazovku, ale na počítači, že ako sa to dá dať. Tak prosím, napíšte mi, kto to vie. Alebo takto už ma bolí ruka, keď to natáčam takto. No tam je odvozca Osmer X 410. No a kolega už ide vysýpať aj za jeden okruh. Ja mám ešte len 31%. A on už ide vysýpať to. Trošku to asi nedomyslel, ale myslím si, že tá jedna strana, keď má asi, koľko to bolo? 10%, tak to má asi, jedna veľká strana má 10%, takže 26 alebo 7% musí mať. Ja ešte spravím asi jeden okruh a pôjdem tiež. Kam ide? Kam ide? No hurá. Že ma aspoň jedenkrát pustil. Dáme tempomatíček. A ideme. No ak to nepoznáte pedále, tak tento najväčší je plyn. Toto je brzda. A toto je spojka. Vo farmingu sa to aj v tejto 22 dá nastaviť buď s tou spojkou alebo bez spojky. Ja si to vždy dávam bez spojky, lebo niektoré stroje aj kamióny, keď nestlačím spojku, tak hneď mi zhasnú. No ale to je reálny život. No aké máme počasie? No konečne už máme potom slnko. Čo robím? Dobre.
vyriešená chyba. Mám mu dať chvíľku. Ja zatiaľ dokončím riadok a počkám na neho potom. I zase, to on tu asi nevedel normálne skosiť, čak ani ja to neviem, ale takto ja by som to rovno skosil. Rovno by som to skosil. Napíšte mi do komentára, že aké má byť ďalšie video, že o čom na tejto farme. No už aj ja mám 50%, tak asi už aj som to asi zle vydedukoval. Nie. To 50% za toto, za ten okruh celý asi. No. Tak to ja, čo som za matematikára? Dobre, tu na neho počkáme. Je to môj mobil. Dobre. No už je tu konečne. Na koľko má bonus k výnosu? Sojové boby. 98, tak to sa ani nečudujem, prečo išiel vysýpať. No už ide konečne. Ale strašne pekný obrázok je, keď sa takto pozerám na ten John Deere. No a toto je náš, jak sa volá, zablikal nám Marek, čiže kombajnista. Dobre. Pekne nám zablikal. No a môžeme pokračovať. Dáme holú kosu. A už ja idem takto. Nebudem robiť okruhy, ale iba na jednej strane sa budem motať. Na budúce sem asi dám GPS-ku, ten mod taký. Jejda, jak sa práši. Musím to mať z tohto pohľadu. Ale jak to tu zaokrúhlil. Ja neviem, prečo to tak práši, iba tie sojové boby tak prášia, ale normálne keď kosím pšenicu, jačmeň, repku, tak to vôbec nepráši, ale toto jak neviem čo práši. Strašne. No ja mám už 59% a ideme na tempomate. Dobre, takže lúčim sa s vami.
Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite zanechať like a odber. Ak si chcete so mňou zahrať, tak napíšte do komentára svoje meno vo farmingu. Takže čaute.